Policajná hliadka si v Trnave v piatok 24.7. nad ránom všimla na Bratislavskej ulici vodiča, ktorý nerešpektoval dopravnú značku a vošiel do zákazu vjazdu. Policajti vodiča upozornili zvukovým a svetelným znamením, aby zastavil na krajnici. Dotyčný však výzvu policie nerešpektoval a dal sa na útek. Vysokou rýchlosťou smeroval na výjazd z Trnavy a ďalej po rýchlostnej ceste R1 smerom na Nitru. Nebezpečnou a riskantnou jazdou ohrozoval ostatných účastníkov cestnej premávky a policajnú hliadku sa snažil z cesty vytlačiť. Zastavila ho až betónová skruž poli na konci obce Hajské v okrese Šaľa. Vozidlo po náraze začalo dymiť a posadka z neho ušla. Neďaleko miesta nehody policajné jednotky zadržali spolujazdca, ktorý sa skrýval v poraste. Vodičovi sa síce utiec podarilo, no podozrivý skončil napokon v rukách polície. Pri prehliadke auta bolo nájdené vrecko s bielou kryštalickou látkou a ďalšie predmety súvisiace s drogovou trestnou činnosťou. Vyšetrovaním drogovej činnosti sa už zaoberá polícia okresu Šaľa.